možno ste to postrehli, je zámer jedného podnikateľa, ktorý chce z budovy bývalej Pozany alebo Sila urobiť takú časť mestskú s bytmi, malo by pribudnúť až 500 nájomných bytov dokonca, s reštauráciou, nejakými obchodíkmi, službami. Čo hovoríte na tento zámer? No ja neviem, no to je hudba budúcnosti toto. 500 bytov nájomných, neviem, či sa oplatia nájomné byty pre ľudí, malé byty, ale dnes mladí sú niektorí tak málo nároční, že im stačia také malé byty. A s reštauráciami byt a tak ďalej, neviem tiež, či by sa to... Čo také by podľa vás malo to sídlisko mať, aby si človek povedal, že mám tu všetko, čo potrebujem a naozaj sa mi tu bude dobre žiť a chcem tu žiť? Sídlisko, čo by malo mať? Taká tá časť mestská, že si človek povie, že ja tu budem bývať a mám tu všetko, čo potrebujem. Sídlisko by malo mať... Tak, aby tam boli dobrí susedia, aby bol každý s každým, aby sa o všetkom zhodli. A nejaké to detské ihrisko, aby tam nechýbalo, keď je takto pekne, aby sa dalo niekam ísť s tým malým dieťaťom. A dostatočný počet parkovacích miest, aby tam bol, lebo to je tu obrovský problém. A keď je už to sídlisko, tak aby tam bola normálna cesta, nie sama jama a vieme, o čom hovoríme. Skutočne tu ísť na aute v piatok, po Žarnovici, neprajem nikomu asi radšej do toho väčšieho mesta a počkať tam na semaforu a je to lepšie. Prišiel teraz investor s tým, že on to spraví z toho bytovú jednotku a bude vyrastiť z toho pekné sídlisko moderné. Čo na to hovoríte, na tento zámer? No mne je ťažko na tom niečo hovoriť, lebo jednak presne neviem, to miesto trošku tuším, ale viete, no na to by malo mesto povedať, no tak to ja to neviem odhadnúť, čo by bolo dobré. No možno, že pre rodiny by to bolo dobré a pre deti, keby nejaký park tam urobili a čo ja viem, pre deti hojdačky a také veci, no tak jasné, že to by bolo. Ak je tá budova o ničom, že už tam nič nie je, nič sa nerobí, tak... No je to dlhodobo, to je opustené, nič sa tam nevyrába, takže... No tak potom by to bolo ako asi určite, že dobre pre rodiny, hlavne s deťmi a spraviť tam nejaké pekné prostredie, ten parčík detský nejaký s nejakýma preliezačkami, no viete, ako to býva, no. No tak potom áno, tak ja by som bola za to, aj nebývam tu, ale to nevadí. Teraz je taký nový zámer, sídlisko Pozana, Silo, možno vám to niečo hovorí, nižšie v meste, ak je taká vysoká výšková opustená budova. Tam. Český podnikateľ teda prišiel so zámerom, že by tu chcel vybudovať sídlisko ďalšie s 500 bytmi, mala by tam byť reštaurácia, obchody, asi ste niečo už započuli. Čo si o to myslíte, čo na to hovoríte? Tak ja si myslím, že to je veľmi dobré, pretože my teda, keď chceme ísť do takých tých väčších obchodov, musíme ísť do Žiaru a bolo by to teda tu bližšie a každý by si tam teda mohol ísť, keď niečo potrebuje do nejakých tých lepších obchodov, pretože tu sú také tie, ako teta, také, tak podľa mňa je to veľmi dobré a hlavne bytov nikdy není podľa mňa dosť, pretože my sme sa tiež prisťahovali pred 2 rokmi a veľmi dlho sme byt hľadali, kým sme teda sa dostali, takže podľa mňa je to veľmi dobré. Aké tie obchody a služby by tu mali byť, aby tých ľudí prilákali, že áno, tu chcem bývať a tu mám všetko, čo potrebuje? Tak vy ste mladý človek. Viete, tie sídliska už sú už dneska naozaj také, že človek nemusí cestovať inde, má tam reštiku, má tam obchody a čo také by tam malo byť také, aby ľudia chceli tam bývať a bolo by to pre nich atraktívne? Tak podľa mňa také tie obchody, kde sú, neviem, štýlové oblečenie a niečo také, prečo nemusíte ísť proste do takých tých vecí. Možno lekárne, také tie praktické veci. No áno, také tie, proste, mne sa páči napríklad na obchodný strediska to, že je všetko pokope, že nemusím behať po celom meste, kým to nájdem a je všetko proste pokope, idem do obchodu a odchádzam s tým, že som si kúpila všetko, čo som potrebovala. Teraz prišiel podnikateľ so zámerom, že by tam chcel vybudovať sídlisko, 500 nájomných bytov, dokonca by sa tam mali byť obchody, reštaurácie. Čo hovoríte na tento zámer? No, vôbec som o tom nepočula, lebo ja tu nepracujem, takže... No ale dobre, to je super, keď niečo také by sa išlo budovať, hlavne pre mladých ľudí. Predsa len Žarnovice je okresné mesto, možno s bytmi je tu problém, tak aj by to pozdvihlo trošku úroveň. Určite aj zamestnanosť, aj vlastne pre tých mladých ľudí by to bolo zase niečo plus. Čo by tam nemalo chýbať, čo sa týka služieb a obchodov, aby to možno prilákalo tých ľudí, že chcem tu žiť, mám tu všetko, čo potrebujem? Tak
včetne nejakých tých, toho nákupného centra, potom niečo, kde by mohli stráviť s deťmi nejaký voľný čas, nejaké tie športové ihriska, alebo ihriska, proste, no, kde môžu ísť s deťmi, nejaká zeleň a niečo také proste. Čo hovoríte na tento zámer? No, videla som to minule v televízii, tiež ma to prekvapilo, dá sa povedať. Tak ak si trúfa, no tak si myslím, že nebolo by to zle, no 500 nájomných bytov je dosť, len či by to teda sme vedeli obsadiť toľkými rodinami, neviem. Ale tak ak si trúfa, tak ja som za. Lebo v tom záme... By sa potom mali vytvoriť aj nejaké obchody, aj také doplnkové veci, takže si myslím, že by to nebolo. Áno, on to totiž v tom zámere aj uvádzal, že by tam chcel reštauráciu, chcel by tam nejaké služby, obchody. Čo by podľa vás bolo také vhodné pre tých ľudí, čo sa týka tých služieb? Už teda by mali nejaký štandard aj k tomu bývaniu? No tak obchody klasické, potravinárske, samozrejme domáce potreby a takéto, ale... neviem, čo by také mohlo tam ešte byť, však myslím, že v Žarnovici je dosť takých obchodov aj všetkého, čo by ľudí uspokojilo, takže ak bude niečo naviac, tak to bude len plus. No. Čo si o to myslíte? Pre koho? Pre ľudí, ktorí by chceli bývať aj možno nedostatok bytov. Čo myslíte? Pre cigáňov. Tak to už neviem, kto si dá žiadosť, tak ten by tam išiel. No tak asi ťažko. Ja som to aj robil voľakedy. Nie. A máte pocit, že tí ľudia nedostanú tie byty tak ľahko? Nie. Prečo? Tak. Ale vážne, tak? Lebo ako ich môžu dostať? Tak podajú si žiadosť na mestský úrad. Cigáni. Alebo kto? Teraz ma budú počuť v televízii. Mal by tam byť taká mestská časť, kde bola reštaurácia, obchody. Čo hovoríte na tento zámer? No, bolo by to super, aj tie byty. Mohli by tam viac ľudia ako chodiť. A bolo by to dobré. Čo na to hovoríte, že takto takéto malé okresné mesto by sa mohlo takto rozrasť? No tak je to výhoda, keď bude tam veľa bytov, predsa tam prídu ľudia, nie? A už tak, keď robia v Žiari alebo niekde, alebo však aj v Žarnovici sú podniky, takže ja si myslím, že je to pozitívne. Lebo veľa ľuďom aj tie služby tam chýbajú. Ono by tam mohla byť reštaurácia, mohli by tam byť obchody, možno niečo ako v Žiari, porovnateľné. Čo by ste si vedeli tam predstaviť, že čo by mohlo byť Žarnovici? Ak troška poznáte to okresné mesto, čo tam chýba? No ja si myslím, že necháme to na podnikateľov. Myslím, že oni si to vyriešia a myslím, že tam budú aj reštaurácie, aj všetko, čo k tomu patrí.